Ja som tomu Brhulovi povedala, že mu popoludní prídem urobiť prezentáciu. Pana, čo povedal? Že dobre. Ale ja nič nemám. Táto nie je barz dobrá. Neviem, či bol dobrý nápad klamať Brhuľovi. Kto to je? Veď Milan Brhuľ, vlastní sieť bioobchodov. Ja, to on je na tej paštieke sojovej. Hej, ten, áno. Oh. No, dobré, potrebuješ vymyslieť niečo nové. Mm-hmm. Niečo, čo sa len tak nevidí. Dobre, takže čo? Lebo novú paštiku už asi nevymyslím. Mm. Tak potrebujem proste niečo, čo sa dá ľahko vyrobiť a bude to pecka. Mm-hmm. Ja viem. Však toto je pštrosy, čo ňaňko spomínal, ne? Však toto nevidíš hoci kde. Prosím ťa, Miky, prestaň s tými pštrosmi. Dobre? Potrebuješ niečo bežné a zároveň netradičné. Však ňaňko hovoril, že majú najzdravšie meso, dlhé krky, veľké vajca, a však nechová ich hoci kto len tak. Áno, a prečo asi, Miky? Si vieš predstaviť, že by sme tu mali pštrosiu farmu? A prečo nie? Že ja mám zvieratka rád. Aj pštrosy by som si obľúbil. Ešte raz povedz slovo pštrosy a vybuchnem. Dobre. A meso sa okrem toho vôbec už nie je. Áno, o chvíľu budú všetci vegetariáni. No ja teda nebudem. Ticho. Dobre. Zavoláš Brhuľovi a povieš mu, že ešte potrebuješ čas. Nech ti dá týždeň. A ty si myslíš, že sa tu ešte týždeň zdrží. Čaute. Čau. Ivana, tak to ideš ako na zavolanie. Ja potrebujem sladké na nervy. Ani sa toho nechytaj. Nie, nie, nie. Keď to zješ, tak to potom bude musieť variť Mikitovia. No a to teda nechceme. No, Lidka nevie zrobiť také parádne džemíky, jak Ivanka. No, ona ich nevie zrobiť vôbec. A ona ešte vie zrobiť také špeciálne, vynikajúce kombinácie. Hej, toto máš višňu a zázvor. Toto je výborné. To je perfektné. Počúvaj, aké tam máš ešte kombinácie? No, mám tam ešte jahodu a škoricu napríklad. Super, berem aj ten. Kam? Na prezentáciu kryvských džemov. Čo?